Takže poďme na to, čo Denzi umí, co umí, co neumí, ale spíš sa chcem venovať tomu, co umí. To je proste naša homepage, odkiaľ sa viete prihlásiť do Denzi, vytvoriť si projekt a začať šetriť čas, ako by som to nazval. A tu u nás vidíte vlastne taký náš účet, ale takto môže vyzerať kľudne váš účet, ako náhle tam budete pridávať nejaké produkty do knihovny, a vytvárať projekty, zdieľať to s klientami a tak ďalej, tak ďalej. A to je ten základný dashboard. Tu vidíte proste naposledy navštívené produkty alebo pridané produkty do knihovny, nejaké projekty. Určite veľmi dôležité sú všetky notifikácie, ktoré ste dostali buď od klientov alebo od vašich kolegov. Vytvoríte projekt veľmi jednoducho, kde dáte nejaký titulný obrázok, název, deadline, rozpočet, klient, ak potrebujete. To si viete vlastne natiahnuť z kontaktov a viete tam pridávať aj rôznych členov. Jo? Čiže ak pracujete s kolegyňami na nejakom projekte, tak kľudne tam viete pridávať aj viacej ľudí. Filip, teraz je to obmedzenie do 5 alebo do 10 ľudí momentálne? Do 5 lidí, ale určitě, kdyby někdo potřeboval více, že vás v týmu je více, tak není problém, můžeme přidat. Není problém. A keď si už vytvoríte ten projekt, my tu máme veľmi pekne vytvorený jeden apartmán Křižíková, v rámci toho projektu samotného viete vytvárať miestnosti a viete si plánovať projekt. Je to niečo ako Trello board alebo klasický Kanban board, čiže viete si vytvoriť rôzne kroky toho projektu. To je novinka, možno o tom bude viacej v detaile hovoriť Filip, ja prejdem iba ten základ. Viete tam pridávať do toho projektu akýkoľvek súbor, či už je to plán, nejaký moodboardy, viete pridávať taký, ale niečo, čo vlastne Denzi ešte teraz neumí, niečo zo SketchUpu, nejaké 3D modely, tak to viete v akomkoľvek formáte pridať do samotného projektu. Keď už ideme do jednotlivých miestností, v jednotlivých miestnostiach viete pridávať produkty, ktoré tam chcete vlastne ukázať tomu klientovi, že toto by si mal kúpiť, počíta to nejaký rozpočet a rozpočet aj tej konkrétnej miestnosti. Otázka je, ako pridávať produkty. Máte na to vlastne tri najbežnejšie formáty, ktoré sme identifikovali, je, že buď si to pridáte ručne, čo určite nie je niečo, čo nutne chceme, alebo chcete. To je proste vec, ktorá je ručná a my chceme vlastne tie veci a celý ten proces automatizovať. Takže buď si to natiahnete z knihovny, čiže ak máte nejaké produkty, ktoré viete, že sú iba vaše, iba vy máte v ponuke, sú to z nejakých katalógov, tak to si pridávate potom do produktov, do knihovny. Ale určite je za zmienku stojí vlastne, že to viete zdieľať alebo natiahnuť automaticky, iba že si skopírujete URL stránky, kde som, toto je iba príklad, modulárna pohovka, tak ja si vlastne viem skopírovať to URL, tu si to zadám iba a automaticky mi to načíta detaily. Tie detaily, ktoré načíta, ako vidíte, sú... Nepřepnul... Pardon, tak to ešte urobím raz. Načíta to vlastne detaily automaticky a tie detaily sú, ako vidíte, dodávateľ, fotka, link, cena, SKUčko, množstvo. Viete už tam momentálne pripájať nejakú obchodnú slevu, ak chcete ukázať tomu klientovi, že vlastne vy ako dizajner máte 5% slevu v danom e-shope alebo v danom obchode, tak to viete taký pridať, aby to ten užívateľ vedel. A takto máte vlastne pripravený celý list. Teraz povedzme, chcete to zdieľať. Podľa mňa je úplne najlepšie je zdieľať to tak, že idete do toho projektu, nazdieľate to, viete to poslať priamo na e-mail, alebo iba skopírujete ten odkaz v tom maili. Táto stránka je vlastne stránka pre vášho klienta, ktorú on vidí, alebo ona. Vidí tu všetky veci, ktoré ste pridali. Či už je to studio board, či už sú to súbory, ktoré ste tam pridali vy, ale sú tam samozrejme aj tie miestnosti. Vidí tam rozpočet, vidí tam deadline, vidí vlastne všetko, čo sa toho projektu týka, čo už ukazuje tú hlavnú pridanú hodnotu, že vlastne ja ako klient sa viem pozrieť na jednu stránku, ktorá je vytvorená špeciálne pre mňa. Tu ona vlastne bude logo vaše, lebo to je naša organizácia ako taká cvičná, ale tu uvidia vaše logo, vašu organizáciu a uvidia váš projekt.
Ale ja ako klient si viem vlastne pozrieť na jednej stránke všetko, čo ma o tom projekte zaujíma. Ak si rozkliknem tú konkrétnu miestnosť, viem zároveň proste schváľovať, neschváľovať, odmietnúť produkt, komentovať ten produkt. A to vám potom príde vlastne ako upozornenie, že klient okomentoval, klient odmietol, klient schválil tieto produkty. To vlastne uvidíte, keď to teraz povedzme tú novú sedačku, nelíbi sa mi proste, nelíbi. Skús to znova a lépe, jak sa hovorí. Tak mne už teraz prišlo upozornenie, nelíbi, anonymný klient zamietnul modulárnu pohovku. Čiže všetky tie veci už máte a celé to riadenie projektu máte na jednom mieste a všetko k tomu projektu vlastne vidíte tady. Ja ešte rýchlo preletím knihovnu produktov, kde si viete, ako som hovoril, pridávať svoje vlastné produkty, keď to máte aj z URL adresy, produkty, ktoré používate často, tak to si viete vlastne zadať sem, aby ste nemuseli vlastne vždy liesť pri príprave toho projektu do web stránok. Proste to si viete všetko ukladať sem. Viete si sem ukladať aj kontakty, ktoré sú pre vás dôležité, to je taká tá základná funkcionalita. Máme vlastne aj Denzi Studio. Studio vlastne ten moodboard, kde si pridáte rôzne produkty z fotiek, viete odstraňovať aj pozadie automaticky a viete si to kombinovať v rámci toho priestoru. Tento moodboard viete potom nazdieľať tomu klientovi a nazdieľať to vlastne aj spätne do toho projektu. Ďalšiu vec, ktorú máme a sme vylepšili v poslednom čase, ako vidíte, prvotný model, ten, kto nás pozná, vyzeral takto, že tu inšpirácii dosť, ako nelokalizoval to, ale bolo to celkom prehnané, ako vidíte. Ale vy si momentálne viete proste povedať, chcem nejakú inšpiráciu na obývací pokoj v skandinávskom style, má to mať teplé farby, vysoké stropy a je tam nejaké prirodzené svetlo s drevom. Ak to chcem ešte nejak inak prispôsobiť, tak môžem pridať akékoľvek ďalšie údaje, pretože vygenerovaný prompt je tento vďaka tomu, čo ste vy tam zadali. Ja chcem iba jeden obrázek a ono sa to začne vytvárať. Ono to chvíľu trvá, ale keď počkáte, tak vám vyhodí vlastne niečo takéto. Jo. Čiže už sme sa aj my posunuli v tom modeli, že je to oveľa bližšie tej realite, vyzerá to realistickejšie, takže môžete čerpať inšpiráciu určite aj z tohto nástroja. A potom už tam sú iba notifikácie a ja vlastne uzavriem môj vstup s tým, že určite sa pridajte do Slacku. Slack je vlastne komunikačný nástroj, ktorý my používame. Niektorí, ktorí sa už pridali, myslím, že to máme nejakých 30 momentálne dizajnerov, kde viete s nami komunikovať. Práve chcete tam pridať nejakú funkcionalitu, chcete opraviť nejaký bug, ktorý sa tam objavil v komunikácii s klientom, alebo niečo vám nefunguje tak, ako by ste si predstavovali. Za každý tento feedback budeme veľmi radi, pretože ja si myslím, že úplne nepreháňam, keď hovorím o tom, že vytvárame aplikáciu pre dizajnérov a architektov s dizajnérmi a architektami. Pretože vy viete najlepšie, čo vám pomáha. My vám pomôžeme to vytvoriť jednak, pomôžeme vám možno aj s takou konzultáciou, že vlastne toto je možné, toto nie je možné. A budeme radi, keď to spoločne vlastne posunieme do úrovne, že vám to šetrí a my už máme prvotné dáta po komunikácii s niektorými z vami, že vlastne už iba pri príprave toho produktového listu a produktového zoznamu nákupného vlastne sa šetrí nejakých 60% času. Že nemusíte to proste posielať v Exceli, čo je ešte aj super, čo som vlastne neukázal, je, že v rámci toho, ak sa vám zmení nejaká cena, ja túto pohovku zmením cenu na 3000 korún, aby to bolo jasné. Tak ja keď dám obnoviť detaily produktu, tak ono to prechroustá všetky produkty, ktoré sú v tom zozname a vlastne nájde, čo sa zmenilo. Keď sa pozriem na tú sedačku, to je tady, tak vidíme, že sa zmenila cena a ja môžem vlastne aktualizovať vše. Ak sa vám zmenila cena úplne všade, čo vidíme, že sa reálne stalo napríklad tady, alebo viete upravať iba konkrétny produkt. Ja chcem upraviť iba toto a chcem upraviť možno iba toto. Ostatné chcem nechať a takto vlastne sa nám už aj aktualizovala táto cena, aktualizovala sa nám už aj táto cena.
Tak taká rýchla nalejvárna z mojej strany. A možno, Filip, keď preberieš ešte tie novinky, ktoré máme, či už ten task management, alebo ďalšie veci. Také nasdílím obrazovku. Tak, ještě Peťo možná zapomněl, že poslední způsob, jak přidávat produkty do seznamu, je pomocí rozšíření do prohlížeče. Zatím to máme jenom pro Chrome. Když si tady kliknete na svůj avatar, je tady odkaz získejte Denzi Product Clipper. Ten se dá nainstalovat do Chromu. Potom, když se nainstaluje, tak na jakékoliv stránce, mám tady v Chromu nahoře takovou ikonku puclíku. Tady na to můžu kliknout, ideálně zmáčknout tady špendlík, tím si to rozšíření dám tady nahoru, že ho tady budu mít vždycky. A po kliku je to vlastně to samé, jako když se to bere z té URL adresy, ale mám to přímo na té stránce. Vyberu si projekt, do kterého to chci poslat. Uložím a jsem to dal jinde. Křídíko a obývací pokoj. Jo. Tak a mám ho tady. Takže to je ještě poslední způsob, jak přidávat produkty. A teďka bych už s těma, co nějakou dobu Denzi používají, prošel novinky. Přidali jsme primárně, asi ta nejdůležitější věc je plánovač projektu, což je takový nástroj, kde si můžete ukládat práci, vytvářet si úkoly. Úkoly jsou reprezentované takovýma kartičkama. Můžu přidat úkol zavolat klientovi. Jsou tady vlastně 4 sloupečky k vyřízení, probíhá, čekající, dokončeno. Když na tom začnu pracovat, přetáhnu si do probíhá a všichni, i když pracujete v týmu, tak všichni vědí, že na tom pracujete, dá se tam přidělit další člen týmu, napsat nějaký popis, přidat jakékoliv přílohy, které pak jsou sdílené pod úkoly, takže tady něco napsat. A samozřejmě komentáře, které potom přijdou upozornění, když někdo napíše komentář všem, kteří jsou přiřazeni k tomu úkolu. To je jeden způsob, asi ten nejjednodušší. Potom jde ještě rozdělit tady ty úkoly do různých fází. Na to je tady další pohled, kde já tady mám nějaké předpřipravené fáze a v nich jsou zase ty kartičky. Můžu přidat novou fázi, realizace. Můžu si stanovit, od kdy do kdy to bude trvat. A zase přidávat tady úkoly. Je to jenom jiný pohled, ale jinak je to sdíleno samozřejmě ten nový úkol. Bych tady měl najít, ještě jde vyfiltrovat potom podle té fáze a mám ho tady, to je ten, který jsem přidal a můžu s ním zase tady si ho přetahovat. Plánujeme na to navázat ještě měříč času, to znamená, když začnu pracovat na úkolu, budu si moct kliknout, začínám na něm pracovat, na konci ukončíte práci a někde vám vypíšeme, kolik jste na tom úkolu strávili. Zároveň pak bude celý přehled, ať máte přehled, kolik jste strávili na celém projektu, případně kolik kdo z týmu strávil na projektu. Další věc, kterou jsme přidali, tak rozšířili jsme produktové detaily. Teďka tady vznikla taková šipka, kterou si můžete rozkliknout. Jsou tady 2 nové pole pro poznámku, kterou vidí klient, a interní poznámka, když si potřebujete něco jenom pro sebe zapsat, tak to patří tady. Klient tady tu interní poznámku nevidí. Zároveň, jak už Peťo zmiňoval, když máte v nějakém obchodě nebo nějakého dodavatele domluvenou slevu, řekněme, že máte 10%, klientovi z toho chcete nechat 5%, napíšu tady 5% a klient to potom uvidí, to ještě ukážu, jak to vidí klient. A nově jde přidávat více obrázků, klient pak zase vidí všechny obrázky, které jste přidali. Když se překliknu na ten dashboard klienta, tak tady potom vidí, že když to má přes vás, tak má 5% slevu. To je z těch zásadních novinek asi všechno. Potom jsme zásadně vylepšili tady to přidávání z URL adresy i přidávání z toho rozšíření pro Chrome.
často jste mi psali, že něco nefunguje, něco jsme nebyli schopni získat žádné produktové detaily, takže věřím, že teďka už v 90% případů zvládneme získat detaily ze všech e-shopů nebo z jakékoliv stránky. Zároveň pracujeme na rozšíření, že budeme zvládat i více tady těch detailů. Ideálně chceme zvládat všechny rozměry, barvu, materiál, které teďka moc neumíme. Jenom ve výjimečných případech jsme to teďka zvládli získat. Další věc, která bude brzy spuštěna, je chat nad celým projektem. To teda už se přesouvám k tomu, co v dohledné době plánujeme. Chat nad celým projektem, teďka může klient komentovat jenom tady jednotlivé produkty. Vznikne vlastně na úrovni celého projektu takový obecný chat, kde si budete moct jenom rychle psát. Bude to zase rozděleno na interní chat, když si budete chtít něco odkomunikovat v týmu, a chat s klientem, když budete chtít něco odkomunikovat s klientem. A poslední věc, už jak Petě ukázal tady ty inspirace, to byl zatím jenom takový základ. Brzo taky spustíme vizualizace pomocí vlastně tady těch news inspirací, které máme, těch samotných pokojů. To znamená, přibude tlačítko, rychlá vizualizace, kliknete a vygenerujeme vlastně podobný obrázek, akorát s všemi produkty, které máte v té místnosti. Nemá to nahradit určitě nějaké 3D rendery nebo 2D. Je to na takovou rychlou vizualizaci pro klienta, když budete potřebovat. Je to vlastně obdoba moodboardu, akorát to bude realističtější. A poslední věc, kterou plánujeme, trošku jsme opustili tady od toho Denzi studia, které teda pořád je nějak na začátku, takže tady bude spoustu vylepšení, spíš takových použitelností. Teďka třeba neumíme klávesové zkratky tady používat, takže tady ty věci budeme přidávat. Jo, za mě asi z těch novinek všechno. Teďka můžeme klidně, pokud má kdokoliv nějaké otázky, chce se na něco zeptat, má nějaké návrhy, co bychom mohli udělat, nebo cokoliv dalšího, tak budeme rádi za diskuzi.